Čaute banda, mám pre vás toto sľubované videjko, kde vám ukážem môj skvost, na ktorý som natrafil nedávno, keď sme upratovali jedny pivnice. Áno, upratovali, nečorovali, upratovali. A našiel som tam jeden skvost z jedného fajnového kina. Viem, že síce nie je to najnovší skvost, ale ja som na to hrdý, že som niečo také našiel. Určite budete vedieť, čo to je, pretože je to podľa počítačovej film. Je tam veľká kočka, fajná kočka, nebezpečná kočka. Keby ste chlapi takú kočku steli, tak museli by ste šurovať celý byt na kolenách. Hm? Dobre, dosť bolo rečí, poďme si to ukázať. Vám to ukážem takto. Najprv, aby ste nevedeli, že o čo sa jedná. Dečka, aby som to dobre chytil. Možno ste už voľa čo videli, možno nie. Máme takéto niečo. Či to budete vidieť? Fajnový plagátik. A takýto plagátik už nezaženieš. Takže to bude zlatý klinec mojej zbierky. Možno, že časom bude mať nejakú hodnotu, možno nie, ale ja som na to veľmi hrdý, že som niečo také objavil. Sice je troška dolepený, budem ho musieť zreštaurovať, vyčistiť, asi to dám aj zarámovať, ale super! Polo plagátu a teraz dáme ďalšie novinky, nad ktorými som rozmýšľal. Ďalšie novinky. Na vlasy ako ne buratino. Na ktorými som rozmýšľal. Sledujem môj YouTube-ový kanál, pretože môj YouTube-ový kanál chrápu na populi sa bude pomaličky, ale iste meniť. Asi tým štýlom nebudem prezrádzať akým štýlom, ale bude sa pomaličky, ale s istotou meniť. Ďalej, dneska by som chcel dať taký relaxový stream, kde založím nový svet na Minecraft. Takže ak ťa zaujíma Minecraft a máš rád takéto niečo, tak doraz na môj Twitch kanál. Bude stream na Twitchi, klasika záznam bude na YouTube, aký nevieš, aký mám Twitch, klikni hore na link a dneska večer môžeme pokecať pri Minecrafte, kde budem mimochodom zakladať nový svet, pretože mám dva svety. Jeden mám pre zahraničný kanál, kde nekomentujem niečo, len sa hrám a stavám. A nový budem zakladať pre môj YouTube kanál teraz. Čo hrám? CS-ko dáme za chvíľočku pauzu, pretože to bola iba herná séria. A budem to tak obmieniať. Keďže toto sú najpopulárnejšie hry, budem sledovať aj Twitch, čo sa tam bude hrať, ale také niečo sa bude hrať aj na mojom kanále. Pretože ako každý YouTuber, streamer a TikToker by som mal rád sledovateľov, vybudoval si nejakú tú komunitu a mohol vám aj niečo ponúknuť. Takže asi toľko k dnešnému videu. Ak sa ste dneska dojsť pokecať, samozrejme asi nikto z vás nedojde na Twitch, na stream, ale tak, pozvánku som dal. Dnes o 5. začneme streamovať nový svet na Minecrafte, takže teším sa na teba. Díky, že si sledoval toto video. A ešte raz, teším sa na teba. Čau!